si pýchajú o pár metrov ďalej, pozrite. Jedna, druhá, tretia osoba. Pýchajú si pervitín alebo heroín. Tuto tiež takto. Aj tu. Aj tu. Pýtate sa, kde je polícia? No, nevidela som ich tu teraz. Ale toto je taká bežná realita v Pentagone. Toto je taká tá bežná pláž. To ešte s ihlou v ruke idete? To fakt? Ani neodpovie. Pentagon. Takto to tu vyzerá. Im inak akože ani veľmi nevadí, keď sa tu pohybujeme takto. Vôbec vám nevadí, že si tie drogy dávate pre deťmi? Nevadí. Takáto plážička sa tu spravila. Takto sa tu začínajú prázdniny. Pozrite. Tu si dávajú drogy. Tu si dávajú aj tu. A inak musím povedať, že vôbec si nevšimli, že sme tu už asi hodinu a točíme. Respektíve im to absolútne nevadí. Takto sa to tu úplne bežne predáva už dlhé roky. Takto. Dokedy ešte? No, dokedy to bude vyhovovať niektorým ľuďom. A ono je najsmutnejšie, že tu býva veľmi veľa smutných ľudí, ktorí tu bývajú a žijú a kvôli pár dealerom musia takto. Pozrite. Stany spravené. Pýtam, či vám to není blbé, že si to takto na verejnosti dávate drogy. Že si na verejnosti dávate drogy, či vám to není blbé. Veď tu si aj, ja neviem kto, veď všetci si tu skoro dávate. Nevypnem to. No tak si to dovolujem, lebo predávanie drog je trestný čin. Predávanie drog je trestný čin. Ale počkaj, ja si videla nič také robiť, ja mám tu detko, ty vás natáčaš. No tak si dávajte pozor, hej. No ja si mám dávať pozor, na čo? Dovidenia. Kto tu predáva drogy? Veď poďte povedať. No, tak veď poďte, veď bolo by dobre, nie? Aby sme to nejak poriešili. Že veď tí dealeri ničia životy, nie? Máš pravdu. Že? Není to dobré. Trebalo by to nejak zastaviť, tie drogy. Tak veď chodte s tou malou preč. Veď si dávate drogy pred ňou, veď som to videl pred tými deťmi. No. Sám s tými druhými. Dobre. Pozrite, takže toto je taká realita, ako to bohužiaľ vyzerá v Pentagone. Tu na schodoch, si tiež dávajú drogy. Tak toto tu vyzerá. Dobre. Budeme sa pýtať. Ešte si. Áno, Kevešova tu je, no. Pentagon. Tak veď choďte preč, keď nechcete, aby ste boli na kamere. Veď viete, že mám kameru, tak choďte preč. Nebudete tak, tam. Tak ale veď choďte preč. No tak choďte preč, keď nechcete byť. No tak choďte preč. No veď sú tu drogy. A že nech sú. Sú tu drogy, hej. Bože, on sa obnažil. Toto je taká krčma, inak je ten pán nám ukazuje penis, kde pravidelne zasahovali kuklači a pravidelne tam nachádzali drogy.
Vidíte? Tuto Ujo kričí. Tuto sa už všeliako volám, si dávajú drogy. Tuto si tiež dávajú drogy. A tuto si chystajú drogy. Dobre, zlatička. A veď choďte preč, tak veď vás nenatočím. Choďte preč. Tak. Dobre, tak čo skoro samozrejme prinesieme. Súhlasil niekto s vami, že môžete točiť. Padnú do auta, Maťa. Takže čo skoro vám prinesieme ďalšie reportáže. Ukludnite sa, lebo ukludnite sa, lebo zavolám policiu. Počkaj, ja som vám nedal, prečo ma natočíte? Dal som vám súhlas. Ale veď vy tam ani nie ste na tom videu, choďte ano, preč. Ty tam budem, tomu verte, že sú ľudia nad vami, ktorým to dokážem, dobre, že si môžete. Ma poporčujete zákon. Môžete. Dobre. Nenatáčate by točne. Dobre, ale choďte. Zavri to. No, a tak to vyzerá. A štartuj a choď. Pozrite sa na nich. Nechaj bežať kameru. Pa. No, tak dámy a páni, takto to vyzerá v Pentagone. Ako ja môžem povedať, že situácia je tu čoraz horšia. Dealeri tu predávajú úplne bez problémov vonku, narkomani tiež. Pred chvíľkou si viacerí dávali dávku, tak sú potom taký trošičku rozpodkurášení. Políciu som tu nevidela, som tu 2 hodiny, keď viem, že chlapci sem chodia. Každopádne sa budeme pýtať toto, čo zažívame my, alebo čo ste teraz videli, to zažívajú slušní ľudia úplne bežne. A budeme sa pýtať, tak ako sa pýtame už roky, kedy sa Pentagon stane slušným miestom na život. Strašný pocit inak, akože vidieť tie deti, ak si...